Pozdravujem všetkých divákov televízie OTV a pozdravujem všetkých sympatizantov a fanúšikov Mareka Šovna. Ahoj Marek. Ahoj Lenka, taktiež pozdravujem všetkých fanúšikov TV OTV, mojich priaznivcov. A po necelých 2 mesiacoch letných prázdnin, čo sme si dali prestávku, sme späť. Takže dúfam, že ste si užili leto. Presne, Marek, ako vravíš, mali sme takú kratšiu prestávku, ale vnímala som, že denne komentuješ to politické dianie. Máme už takmer po prázdninách a znova začne ten politický kolotoč, aj keď musím podotknúť, že politici tohtoročné prázdniny trávili viac pracovne ako oddychovo, aspoň po niektorí. Samozrejme, nebudeme rozoberať témy z celého leta, aj keď z časového hľadiska by to tiež nebolo možné, aj preto, že tie témy sú zo dňa na deň nové a nové a je úplne zbytočné sa vracať až tak ďaleko. Ak súhlasíš, poďme si rozobrať, čo sa udialo v priebehu niekoľkých dní. Začníme parlamentom, ktorý bol minulý týždeň na chvíľku otvorený. Budova bola síce otvorená, ale schôdza nie. Totiž žiadny zo 4 pokusov o otvorení mimoriadnej schôdzy k odvolaniu ministra spravodlivosti a ministerky kultúry nevyšiel. Parlament v stredu totiž nebol uznášania schopný. Ak mám správne informácie, chýbala aj opozícia, teda ako predkladatelia tohto návrhu na odvolanie spomínaných ministrov. V septembri by sa malo k odvolaniu pristúpiť opätovne. Ako si to vysvetľuješ, že ak sa už predloží takýto návrh na odvolanie ministrov, tak sa ani samotní predkladatelia nedostavia do parlamentu? Je to nejaká taktika opozície, alebo si iba jednoducho chceli užiť posledné dni prázdnin? Ja si skôr myslím, že niektorí opoziční politici, ako napríklad z KDH to bol pán Hajko, z Osasky to bol konkrétne pán Sulík a pani Bito Ciganíková, vedia, že to, keď dávajú odvolanie nejakého ministra v dnešnej koalícii, tak im ako si nevíde, určite im to nevíde, tak jak nám to, tak jak to nevychádzalo od dnešnej koalícii v minulosti, keď sa napríklad odvolal minister vnútra vtedajší Mikulec, ale ja si ani živo neviem predstaviť, že by pán dnešný premiér Robert Fico dal odvolať v minulosti Mikulca a nenakúsali by mu jeho vlastní poslanci. To by bola hanba, zvlášť pre toho, kto dáva návrh na odvolanie ministra, ako napríklad v tejto dobe opozícia. Ale treba uznať, že aj niektorí poslanci z Progresívneho Slovenska sa nezúčastnili tohto hlasovania. Myslím, že v pondelok ich tam bolo 61 a v útorok, stredo, neviem teraz, ich bolo len 50, čiže si neviem ani živo predstaviť, ako budú v budúcnosti taktiež odvolávať. V septembri sa to znova chystá. Znova sa chystajú odvolať Martinu Šimkovičovú, ministerku kultúry, ako aj ministra spravodlivosti. Ale povedzme si hlavné dôvody, prečo ich chcú odvolať. Tak v prvom rade ich Martina Šimkovičová je tieňom v oku kvôli tomu, že začal upratovať ten chliev, ktorý bol na ministerstve kultúry. A Boris Susko, samozrejme, našli si dôvod, dal dovolanie na najvyšší súd ohľadne bývalého špeciálneho prokurátora pána Kovačika, ale najpodstatnejší dôvod, pre ktorý začali, ja tomu hovorím, kvičať opoziční poslanci, konkrétne Šimečka spol, je, že sa ukázalo, že ako aj ministerstvo spravodlivosti, aj ministerstvo kultúry dotovalo obrovskými sumami, či už klan Šimečkovcov, o ktorom si povieme pravdepodobne aj neskôr, ako aj ďalšie mimovládky, ktoré boli veľmi štedro dotované zo štátneho rozpočtu vďaka ministerstvu spravodlivosti vtedajšej pani Kolikovej, ako aj ministerstva kultúry pani Milanovej mysli. Čiže toto je najpodstatnejší dôvod, prečo proste zasiahli achillovú petu, a to sú financie, a samozrejme končia vo funkciách ľudia, ktorí tam nepatria. Ešte keď sa vrátim k tomu odvolanému bývalému riaditeľovi Drličkovi alebo pani Kusej, ktorá bola odvolaná, dostávam informácie, ktoré bude musieť preveriť. Konkrétne pred pár rokmi bola vytopená Slovenská národná galéria a niekoľko diel, ktoré tam boli, historické hodnoty, boli údajne znehodnotené a dostal som informáciu, že jeden z politikov, slovenský politik, prezvaný Multiotecko, by mal vlastniť nejaké skvosty z tejto Slovenskej národnej galérie.
Tak je to určite zaujímavá informácia, budeme radi, ak to preveríš. Na druhej strane, vraťme sa ešte k tomu parlamentu a k tým schôdzam. Na druhej strane je zaujímavé tvrdenie predsedu hnutia KDH pana Majerského, ktorý uviedol, že neotvorenie schôdze dehonestuje parlamentnú politiku, čím sa podľa jeho názoru prirodzene presúva do ulic. Narážal na protesty v uliciach, keďže on tvrdí, že koalícia neumožňuje robiť politiku v parlamente. Kto teda chýbal? Koalícia obvinuje opozíciu, opozícia koalíciu, kde je pravda? Tak v prvom rade, ako som spomínal, opozícia mala byť naklusaná všetkých 71 poslancov, ktorých má opozícia, ale myslím si, že aj pánovi Majerskému chýbali dvaja poslanci z KDH, konkrétne pán Hajko a ešte jedna pani poslankyňa, ktorú si v týchto chvíľach neviem spomenúť. Čiže najprv by to mal povedať svojim vlastným poslancom, aby sa zúčastnili tohto odvolania, aby to nemuselo presiahnuť do ulic. Ale všetci veľmi dobre vieme, že aj v týchto chvíľach protesty, ktoré boli, nepodporilo kresťansko-demokratické hnutie, pretože aj pán Majerský sa uvedomil, že to už nie je tak všetko s kostolným poriadkom. Áno, k tomu hnutiu a k jeho politike sa o chvíľočku dostaneme. Už keď sme pri protestoch, ktoré si spomenul, ty to sleduješ podrobne. Aká je momentálna situácia? Sú ohlásené nejaké pouličné protivládne zoskupenia? Tak teraz sme tu mali, myslím, že dva protesty, ktoré organizovala opozícia. Jeden organizovala opozícia, jeden organizovali kultúrna obec, nazvime to skoro obec, kde vystúpili bývalý šéf STVčky, v tej dobe pán Machaj, o ktorom sa určite dozvieme v budúcnosti o jeho rabovaní. Zhodou okolností podpísal miliónové zákazky s bratom bývalej ministerky Kolikovej a budeme určite pozerať tieto prepojenia, ktoré boli ministerstvo spravodlivosti versus STVčka. Proste je toho veľmi, veľmi veľa. Je to taká mravenčia práca, kým to všetko odhalíme. Ale pomaličky sa dostávajú na povrch veci, ktoré sme pravdepodobne ani nečakali, že sa dostanú tak skoro. Takže skutočne tieto protesty, ktoré sú v týchto chvíľach v uliciach, je divadlo opozície s celkom slušným zastúpením, pretože hovorím herci a ani politici sa neukázali na javisku. Herci tam kričali proti Smeru a proti vláde, ktorá tu je táto koaličná vláda. Ale nič podstatného nepovedali. Nepovedali, prečo chcú odvolávať, nepovedali, za čo chcú odvolávať. Ako som spomínal, bolo to celkom zábavné, tragikomické divadlo, ktorého sa zúčastnilo herci a cca 18 tisíc komparzistov, ktorých tam mali v uliciach. Ja si osobne myslím, že Michal Šimečka, predseda Progresívneho Slovenska, dostal z Bruselu jednoznačne jasné inštrukcie a to za každú cenu povolať vládu. Len myslím si, že upratovanie na ministerstve kultúry a dovolanie pána Suska nie sú tie dôvody, aby dokázali vyhnať tie 100 000 ľudí do ulic. Ale ako som spomínal už v minulosti, už to spomínam niekoľko týždňov. Na september sa pripravujú obrovské demonštrácie zo strany Progresívneho Slovenska a SAS-ky, pretože ešte raz ich cieľom je povaliť vládu premiéra Roberta Fica, aby sa dostali k moci, ku korytu a mohli rabovať ďalej. Nadviažem na teba, možno túto informáciu, ktorú o chvíľočku poviem, niektorí poznajú, možno nie. Nás o nej upovedomil náš divák, ktorého srdečne aj touto cestou pozdravujem. V roku 2009 pán Michal Šimečka zverejnil do vedeckého časopisu rozsiahly článok pod názvom Difúzia a mobilizácia občianskej spoločnosti vo farebných revolúciách. O rok neskôr, teda v roku 2010, nadviazal na tento článok a zverejnil ďalší pre Kolumbijskú univerzitu v New Yorku pod názvom Vytváranie revolučných vln, štruktúrálne premenné a difúzia mobilizačných techník vo farebných revolúciách. Vyzerá to tak, že v minulosti Michal Šimečka na protesty sa dôkladne pripravoval. Vedel si o týchto jeho aktivitách, že sa venoval práve témam, ako vytvárať protesty a farebné revolúcie? V podstate sa to javí tak, že všetko, čo si kedysi napísal ako teóriu, tak v súčasnosti aplikuje na Slovensku do praxe. Áno, túto informáciu už máme niekoľko mesiacov.
že tento pán Michal Šimečka robil aj diplomovku na tému tieto farebné revolúcie, lenže žiaľ, ešte aj to dokázal splagiatorovať, pretože aj Luboš Blaha sa tomu tiež venoval celkom slušne. A musím uznať, že svoju teóriu sa snaží dať v praxi. Všetci veľmi dobre vieme, že stál aj čiastočne za protestami, ktoré tu boli v roku 2018. Všetci veľmi dobre vieme, že jeho otec dostal obrovské milióny na to, aby povalil vládu Vladimíra Mečiara. Čo ja si myslím, že ak dostanete financie zo zahraničia na to, aby ste povalili vládu, tak je vlastizrada a určite tam aj viacero trestných činov, ktoré by trebalo v dnešnej dobe prešetriť. A on to skutočne svoju teóriu chce dať do praxe, len pevne verím v to, že Slováci nie sú tak sprostí, ako boli občania Ukrajiny v roku 2014, keď im sľubovali modré z neba a vidíme, ako to dopadlo 10 rokov po ich Majdane. Že mužov tam na Ukrajine pomaly už ani nemajú, pretože buď sú rozprchnutí v celej Európe, alebo žiaľ padli v boji s Ruskou federáciou. A ako hovorím, Šimečka sa snaží spraviť Majdan. Nepomohlo mu to. Na nešťastie mu nevyšiel jeho plán, jeho šírenie nenávisti. Si treba pripomenúť, 15. mája skoro stálo premiéra Roberta Fica život a už znova šíria túto nenávisť. Dokonca včera som sa dozvedel, že atentátnik Juraj Cintula sa chce dostať na slobodu, však on premiéra nezabil, on ho chcel iba zraniť podľa jeho tvrdení. Len pevne verím v to, že vyšetrovanie tohto teroristického atentátu, lebo všetci veľmi dobre vieme, že tento čin sa rozšírilo terorizmus, čiže je veľká pravdepodobnosť, že aj v tomto prípade budú viacerí obvinení. A teším sa na september, čo odhalia aj tieto veci. Pretože tiež si myslím osobne, že tento Juraj Cintula, ktorý sa snaží dostať z väzby na slobodu, pritom je vo väzenskej nemocnici v Trenčine na psychiatrickom oddelení, si ani neuvedomoval to, čo spôsobil. Za to na druhej strane tento iniciátor protestov Šimečka vedel veľmi dobre svojou cielenou nenávisťou voči dnešnej koalícii, čo robí. Už keď sme pri tých atentátoch, pred chvíľočkou som počúvala srbské správy, kde sa prezident Srbska Aleksandar Vučić vyjadil, že aj jemu sa vyhrážajú smrťou a práve v týchto dňoch túto situáciu riešia. Poďme ďalej, ostaňme pri tých Šimečkovcov. Otec pána Michala Šimečka podľa zverejnených informácií by mal byť akcionár v denníku N. Strýko by mal byť súčasťou nadácie Šimečku. Matka by mala mať nadáciu, ktorá mala údajne čerpať peniaze od štátu. Družka taktiež by mala mať nadáciu, ktorá mala taktiež údajne čerpať peniaze od štátu. Vyzerá to, ospravedlňujem sa vopred za tento výraz, ale ako rodinné podnikanie. Kto má teraz výjsť teda do ulic? Tak ja by som to nazval štýlom klan Šimečkovcov slušne za 4 roky získal financie zo štátneho rozpočtu vo výške 1 milión 180 tisíc eur. A to sa bavíme len o 4 nadáciách. Nerozprávam o tých ďalších nadáciách, ktoré sú prepojené na progresívne Slovensko, na tento liberálny, na týchto liberálov, ktorí tu pretlačajú tzv. Liberálny fašizmus u nás v Európe. Bavíme sa, nadácia Milana Šimečku dostala 676 077 eur. A to od roku 2020 do roku 2024. Dokonca 130 tisíc eur dostali v roku 2023, keď už bol v čase ich žiadosti o financie pri moci Odor. A všetci veľmi dobre vieme, kde skončil pán Odor. Bol na kandidátke Progresívneho Slovenska, teraz je v Európarlamente. Potom je tam Marta Šimečková, matka Miša Šimečku a jej občianske združenie Fórum, ktoré dostalo 314 tisíc eur. Aby ste boli v obraze, po starých korunách je to niečo cez 9 miliónov korun. A netreba zabudnúť ani na priateľku Michala Šimečku, ktorá mala tiež nejaké občianske združenie Bod
.y, tá dostala len smiešných 190 tisíc eur. A ja sa pýtam, na čo dostávali tieto peniaze? Všetci veľmi dobre vieme, čo je zač tá nadácia Milana Šimečku. Je to čiste len útok na vládnu koalíciu, konkrétne, budem konkrétny, na stranu Smer Slovenská sociálna demokracia. Čiže dostali 676 tisíc eur na to, aby likvidovali stranu Smer. Na druhej strane si treba uznať, že sú, je to Sorošov kamarát, Sorošov známy, Soroš mu dal tomuto otcovi Michala Šimečku peniaze, aby povali vlády Smeru. Prečo ich neplatí, pardon, vládu HZDS, prečo ich teda neplatí Soroš? Je to také, to je také liberálne. Robia tú sorošovskú, spievajú tú sorošovskú pieseň, na druhej strane ich Soroš neplatí, ale kradnú z nášho štátneho rozpočtu peniaze, ktorými sa financujú a celkom slušne financujú. Tak 1 180 000 eur pre jeden klan Šimečkovcov je obrovská, obrovská, to sú obrovské peniaze. Znova si to premetneme do korun, lebo pretože niektorí naši sledovatelia ešte stále používajú slovenské koruny v hlave. Takže sa bavíme o sume 33 miliónov korun. A to sú Šimečkovci. To je niečo nemysliteľné. Ja som rád, že premiér Robert Fico spolu s Tiborom Gašparom im dali KO na tlačovke, kdežto hneď v momente začal reagovať na to aj Michal Šimečka, ktorý sa nechal počuť, že podá na Roberta Fica žalobu na ochranu svojej rodiny, ale treba si uvedomiť situáciu, že Michal Šimečka je verejne známa osoba a Robert Fico nič neklamal. Netvrdil ho, ak si. Ono je to čierne na bielom, že skutočne ich rodiny príslušníci, pretože v nadácii Milana Šimečku je priamo strýko Michala Šimečku, Peter Šimečka, myslím, že sa volá. Nadácia Fórum je jednoznačne Marta Šimečková, čo je matka Šimečku, a tá nadácia .y je priateľka Šimečku. Myslím, že sa volá pani Ferienčíková. Takže ešte raz, čo chce dávať akú žalobu? On je povinný strpieť takéto informácie, ktoré sú dostupné z verejných informácií. A ja sa, mne sa páči, že si hneď našiel niečo, že v roku 2007 dostala manželka premiéra Roberta Fica tiež nejaký grant. Ale to je 2007, koľko je to rokov dozadu? Je mu ozaj šibe a hovorím, topiaci sa aj slámky chytá a teraz dostali doslova do písmena od premiéra Roberta Fica a Tibora Gašpara priame KO. Samozrejme, denní gen, kde je mimochodom akcionárom otec Michala Šimečku, tí zas komplet prevracajú túto skutočnosť. Čiže hovorím, som rád. Ja som vypočítal, 100 miliónov eur sa dalo za 4 roky mimovládkam. 1 milión máme objasnený, zostáva už len 99 miliónov plus minus. Keď sme pri tom aktivizme, nedá mi nespomenúť, strana Sloboda a Solidarita zaklada iniciatívu Pravicový blok, ktorého cieľom je podľa ich slov bojovať proti populizmu. Túto iniciatívu podporili tri mimoparlamentné strany. Branislav Grulingu viedol, že toto je priestor pre osobnosti verejného života, ktoré chcú byť občiansky aktívni, záleží im na Slovensku a chcú zastaviť nebezpečné populistické kroky vlády Smeru, Hlasu, SNS. O čo vlastne ide, aké je to vlastne zoskupenie? Takže predpokladám, že v tomto zoskupení bude určite Ivan Korčok. Mám taký dojem. Neviem, s akými stranami, nenašiel som to nikde, kto by mal byť tie mimoparlamentné strany, ale predpokladám, že tam budú asi pravdepodobne demokrati na čele s Jaroslavom Naďom a ostatnými, pretože ináč mimochodom títo demokrati sú hrozba. To je nové Olano, presne také isté zmyšľanie majú, také isté psychopatické myšlienky, tie isté psychopatické vízie. Musím spomenúť napríklad Dorotu Nvotovú, ktorá už dala druhé video a ja si myslím, že keď si myslíte, že sa nedá preraziť dno a pozrite si video Doroty Nvotovej, ako paroduje ministerku kultúry,
tak pochopíte, že to dno sa dá preraziť. A keď si myslíte skutočne, že sa už nedá ešte viac preraziť to dno a zrazu vidíte video Dorotin Votovej, ako sa na nejakom hojdacom koníku paroduje pána Kufu za to, že pán Kufa spravil to, čo spravil, že nedovolil deťom pozerať nejaké divadelné predstavenie, ktoré je od 18 rokov. Áno, mal v prvom rade privolať policajný zbor a takto to riešiť, ale zase na druhej strane, akože boli tam malé deti. A oni idú parodovať niečo, čo je niečo, proste je to strašné. A k tomu zoskupeniu, no, Gröhling je slabý vývar Sulíka. A on chápe to, že musí niečo urobiť, aby sa jeho strana SAS neprepadla pod 5%, pod 5%. A som presvedčený, že v budúcnosti Gröhling spraví nejakú koalíciu, tak ako si spomínala, ktorú pojme SAS, kde budú demokrati, modri a všetky tieto straničky, aby sa aspoň čiastočne vyrovnali progresívnemu Slovensku. Čiže áno, do budúcnosti, kde bude pravdepodobne šéfom Ivan Korčok. Všetci vieme, kto je Ivan Korčok. A hovorím, prajem veľa šťastia. No. Touto otázkou som chcela iba takto, ani nenaznačiť, ale opýtať sa, či to nie je taká príprava na tie predčasné voľby, keďže sa dejú protesty a možno by aj chceli ten pad vlády takýmto spôsobom čo najskôr a týmto spôsobom sa aj pripravujú na tie predčasné voľby. Poďme ďalej, ty si spomínal v úvode KDH. Ako vnímaš politiku hnutia KDH? Podľa vyjadrení, ktoré som zachytila, sú takí politicky bezpohľadný, ako ak to môžem takto nazvať. Teda nie sú ani opozícia, zásadná opozícia, ale ani koalícia. Ku ktorému táboru ich viac ty tak priradzuješ? Tak ja ich priradím skôr tomu liberálnemu táboru, len takto by som povedal. Predseda KDH, pán Majerský, je skôr liberálny, len sa mu to vracia ako bumerang, pretože jeho voliči si neželajú, aby bol s progresívnym Slovenskom, pretože to je oheň a voda. Kdežto KDH sú čiste kresťanské zásady, sú to konzervatívna strana a progresívne Slovensko úplný opak, liberálna strana. Ja si neviem predstaviť, že by Majerský sedel vo vláde s niekým, kto bude rozprávať o tom, že chcú zatvoriť manželstva medzi mužom a mužom, alebo ženom a ženou. Čiže Majerský nevie kam, pretože vlastní voliči mu dávajú nájavo, že sa im nepáči to, že je spätý s progresívnym Slovenskom, ale zase na druhej strane Majerského pani manželka Lexman, tá je čiste liberálna, vidíme to, čo robí v Bruseli, útočí na Slovenskú republiku a pritom ona by sa mala v prvom rade starať o to, aby striasla tie parohy, ktoré nasadil jej pán manžel Majersky. Čiže hovorím KDH, keď to bude takto ďalej, sa tiež môže prepadnúť pod tú hranicu 5%. Ja som včera mala rozhovor s pánom predsedom SNS, pánom Andrejom Dankom, ktorý v relácii naznačil, že progresívne Slovensko sa údajne snaží prilákať niektorých koaličníkov na svoju stranu. Ak som správne pochopila, tak naznačoval, že tie kvázi nepokoje sa robia v strane Hlas. Vieme, že vládna koalícia nemá silnú väčšinu poslaneckých hlasov, preto každý poslanecký hlas je veľmi dôležitý. Je toto spôsob opozície, ako túto koalíciu rozbiť, teda rozbiť vládu Roberta Fica? Tak pevne verím v to, že všetci traja koaliční partneri, ktorí sú, či už je to Robert Fico, Andrej Danko a v dnešnej dobe je to Matúš Šutaj Eštok, také niečo nepripustia. Ale áno, Andrej si zvykne v posledných týždňoch rýpnúť či už do Hlasu alebo do Smeru, pretože by sa strašne rád chcel stať predsedom Národnej rady Slovenskej republiky, čo žiaľ mu Hlas doteraz nechce dať. Čiže ja to vidím takým štýlom, že skutočne Andrej Danko pri každej možnej príležitosti si rýpne do Hlasu, ale pritom Hlas nie je len Tomáš Drucker, ktorý je mimochodom minister školstva, ktorý sa obklopil sebou totálnymi liberálmi, či už to bol Rado Baťo, ktorý nonstop kritizoval stranu Smer a robil si srandu z Roberta Fica, bol
bývalým poradcom prezidenta Andreja Kisku a teraz je prvým poradcom ministra školstva, ktorý mimochodom tento Andrej Rado Baťos rozprával niečo také, že koalícia so Smerom nikdy nie je možná. Alebo napríklad taký Butora, ktorý bol ministrom školstva počas úradníckej vlády. Alebo musím spomenúť aj napríklad Samuel Migal, ktorý je možno tiež trňom v oku niektorých koaličných partnerov, pretože či už jeho ohľadne Ukrajiny výroky, alebo skôr ten liberalizmus, ale pevne verím v to, že sa nič také nestane, pretože si všetci veľmi dobre uvedomujú, že ak by boli nové predčasné voľby, Slovensko by to nikam neposunulo a pevne verím v to, že Andrej sa zamyslie nad tým, že či chce byť stále tým predsedom Národnej rady, lebo hlas mu to pravdepodobne nedá. Už po tom, čo pravidelne, permanentne kýda na celý hlas, tak Matúš Utajíš to by bol sprostý, keby mu poskytol túto funkciu predsedu Národnej rady. A na druhej strane zase, ako som spomínal, hlas nie je len o dvoch ľuďoch, ako je Tomáš Drucker a Samuel Migal. Sú tam v hlase neskutočne normálni ľudia, ako napríklad ministerka hospodárstva Sáková a ďalej Erik Tomáš, ktorý máka jak Fredka. Ale hovorím, mne to tak prípada, že Andrej Danko sa vynáša koaličné informácie na verejnosť, respektíve to, čo by sa malo riešiť vnútri koalícii, a dáva to normálne na Sulika. Tiež Sulik bol ten, ktorý robil presne to isté, čo Andrej Danko. Útočil na svojich koaličných partnerov pred médiami, v rozhovoroch, miesto toho, aby si to koaliční partneri vyriešili medzi zavretými dverami. Marek, neviem, či si tú reláciu videl s pánom predsedom Dankom, ale nebolo to rýpanie, musím v túto chvíľu zastať, nebolo to rýpanie, skôr bola to taká informácia, ako hovoríš, zvnútra. Vylučuješ ty teda problémy v rámci koalície, čo sa týka aj možných prestupov nejakých koaličníkov na tú opačnú stranu, ak to môžem takto povedať, aj v rámci Hlasu, aj v rámci Smeru a možno aj SNS? Tak Smer určite žiaden poslanec neprejde na protistranu. SNS taktiež, tam sú poslanci, ktorí sú proslovenskí. A hovorím, možno by som mal pochybnosti, možno maximálne jeden, dvaja poslanci z Hlasu, že by možno prešli, ale nevidím to nejak rúžovo, že by mali prejsť. Ale aj tak pevne verím v to, že vždy bude mať dnešná koalícia nadpolovičnú väčšinu. Marek, ja ti veľmi pekne ďakujem za všetky tvoje reakcie a vyjadrenie na aktuálne témy zo Slovenska. Budeme to teda sledovať, ako sa tá politická situácia bude v jeseni vyvíjať. Niektorí očakávajú horúcu jeseň aj vzhľadom na tie témy, aj na to opozičné úsilie položiť vládu. Na jednej strane je to legitímna práca opozície, ale na druhej strane by mala tiež opozícia vnímať a brať v úvahu tie prostriedky, aké sa vyberajú v rámci politického boja. Dúfam, že ten politický boj bude férový, aj keď je to trošku také naivné si myslieť, ale snažme sa aspoň v to dúfať. Ešte raz veľmi pekne ďakujem a prajem tebe a všetkým divákom krásnu nedeľu. Taktiež prajem aj tebe krásnu nedeľu a ešte k tomu septembru. Teším sa na september, pretože aj premiér Robert Fico avizoval obrovské tlačovky, ktoré budú odhalovať, čo sa tu dialo 4 roky. Vieme veľmi dobre, že celé leto pracoval pán doktor Kotlár na tom, aby objasnil tie veci ohľadne covid-fašizmu, ktoré sa tu diali. A taktiež pán premiér avizoval správu o teroristickom atentáte, ktorý bol spáchaný na jeho osobu. A hovorím, čaká nás pestrá jeseň a uvedomuje si to aj opozícia a práve preto sa bude snažiť čím skôr povoliť vládu. Mimochodom, Andrej Danko avizoval nejaký koaličný, a nie protest, ja by som to skôr nazval, koaličné zhromaždenie, kde by taktiež občania Slovenskej republiky vyjadrili podporu koalícii a pevne verím v to, že ich tam nebude nielen 18 000, ale bude ich tam niekoľkonásobne viac. A je zaujímavé, že hneď na to sa chytili opozičníci, tak
Na jednej strane si koalične zvážajú svojich, dajme tomu, že priaznivcov, ale keď to robí opozícia, tak je to všetko v poriadku. Ja som bol, ešte sa vrátim k tým protestom, ja som bol cca 20 minút pred protestom na námestí SNP, kde bolo cca 300 ľudí. A za 20 minút sa to tam naplnilo. To ako prišli z neba. Takže ešte raz chcem popriať všetkým sledovateľom peknú nedeľu a vidíme sa. Ďakujem pekne, ja už len iba doplním, teda poviem, že politika nie je iba o protestoch alebo o tlačových konferenciách, ktoré si pred chvíľou spomenul, ale najmä o výsledkoch, o tých ľudských témach, ktoré ľudia chcú, aby sa riešili, o tých výsledkoch pre ľudí a o tých predvolebných sľuboch, ktoré sa ľuďom sľubovali, aby sa ľudia na Slovensku mali lepšie, a nielen o tlačovkách a protestoch, či už z jednej alebo z druhej strany. Ďakujem pekne za tvoj čas, prajem ešte raz peknú nedeľu.